Není to vidieť, ale nakreslil som na to Božie oko, ale, lebo Božie oko nás vidí všetkých, ale je zavreté, takže dneska môžeme robiť, čo chceme. Normálne, ešte stále voní, jak nová. Asi tým, že je nová. No, kamarádi, priatelia, nepriatelia, nekamaráti, všetci followeri a nefollowery, subscriberi, nesubscriberi, vydali sme takúto knížku, ktorú sme krstili. Tento vlogik bude z toho krstu, ktorý sme mali, ktorý dopadol podľa mňa, že výborne. A som veľmi rád, že na krste bolo asi z 20 ľudí, ktorí sú vyspovedaní v tejto knihe, tam bolo 8 alebo 12 ľudí, nie som si úplne istý. A ľudia mali teda jedinečnú možnosť, že im môžu ľudia vypodpisovať knihy a strašne veľa ľudí tú možnosť využilo, čo bolo super. Krstili sme v Hubhube, krstili ju žltý, pretože tá kniha je žltá. Aha. Nie preto, pretože naozaj, keby nebolo jeho, tak tá kniha nevznikne. A už teraz si ju môžete kúpiť Martinuse v Pantarei, v Gorille a v Artfore. Tak určite, keď chcete vedieť, ako vyrásť v kreatívnom biznise, alebo robíte v kreatívnom biznise, alebo poznať niekoho, kto robí v kreatívnom biznise, tak mu choďte kúpiť. Dole je nalinkovaný web v popise. Som si pozrel tie diely toho Marketing Backstage na YouTube a videl som, že aké veci tam sú, tak som stále rozmýšľal nad tým, že to je presne obsah, ktorý by potreboval dostať trochu inú formu, aby akoby dostal väčšiu, ďaleko väčšiu relevanciu než ako nejaké video, ktoré je síce dostupné, moderné a tak ďalej, ale akoby nezostane to niekde, že to je niekde v archívoch, proste nejaké, sú to nejaké dáta, že ako tomu dať tú fyzickú podobu a zároveň akoby zachytiť toho ducha doby, ktorý akoby v tej kreatíve sa práve odohráva. Ale je to hlavne o tom, ako sa inšpirovať a akým spôsobom sa dá naozaj akoby rásť. Že nie sú tam žiadne instantné nápady, že ako teraz to môže ísť, že teraz, že toto sú rady a toto keď urobím, tak zarobím. Ponorte sa do množstva tipov, inšpirácií, osobných príbehov a zákulisných informácií v rozhovoroch Kamila Ujeského, to som ja, s profesionálnymi marketérmi, dizajnermi, podnikateľmi z kreatívneho biznisu. Naučíte sa, ako pracovať efektívnejšie a neustále rásť v marketingu, reklame, dizajne, či podnikaní od šikovných ľudí zo slovenských firiem a agentúr ako Zaragoza, Triad, Komplot, Milk, MUVSA, Čiensa, či Studio Echt, Respekt, APP, Refresher, WebSupport, Haber, Avis, Martinus, Google, O2 a mnohých ďalších. Koksu, však to je brutálne. To je brutálne. Pozrite sa, aká je hrubá. Tie farebné strany sú najlepšie. To určite už aj niekde inde v tom videu bude. Ježiš, krásna je a plná informácií, priatelia. Teším sa z toho, že sa nám podarilo byť takúto super knižku. Keď ste si ju niekto kúpili už, alebo ste ju nejakým spôsobom vyhrali, alebo ju dostali, tak napíšte dole do komentára váš názor. Zatiaľ máme iba jedno hodnotenie na Martinusa. No a ja by som ešte doplnil k tomu, že je dobre si prečítať najprv tie rozhovory ľudí, ktorých nepoznáte. Pre mňa sú atraktívnejšie tie, o ktoré som nezakopol, takže ja by som asi odporúčil takýto postup. A určite to netreba čítať rad radom a možno ani celá. Takéto krásne farebné strany má naša kniha. To je úžasné. Ďakujem, že ste pozerali toto video, priatelia. Nezabudnite si ju utekať onlineovo, offlineovo kúpiť. A dajte feedbacky, je to napísané aj v úvode, v mojich úvodných slovách, že dajte mi feedback na moju e-mailovú adresu. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.
Thank you.